Ahojte, chcel by som vás poprosiť o podporu knihy. Kniha je o srdiečku, o našom najmocnejšom nástroji, v ktorom dokážeme veľké veci. V tejto knihe sa dozviete, aký veľký obrad v živote dokážete spraviť len tým, že sa obrátite na lásku ku všetkým, že budete prežívať v srdci, v čírej, aktuálnej prítomnosti. Je to život, v ktorom sa vytrácajú choroby, v ktorom sa strácajú a rozplývajú neistoty, v ktorom končí hnanie sa za prchavými cieľmi a konkurencia a prichádza naopak zmysluplnosť do života, prichádza smer, šťastie, radosť. V knihe sa dozviete ešte oveľa viac a na záver vám chcem poďakovať za podporu, kúpte si knižku a čaute, díky moc.